pozdravujem. V tomto krátkom videu by som mal chcel predstaviť tento darčekový predmet, ktorý tvorí takýto stojan zakončený motivom torty. Je tu blahoprianie k narodeninám, nie je tu uvedený žiadny vek, takže môžeme ho darovať tento darček ku ktorémukoľvek jubileu narodeninovému. Ten stojan vlastne slúži na postavenie takýchto 6 štamprlíkov, ktoré sú plne funkčné, sklenené, vyrobené z čistého skla bez obsahu olova, sú teda zdravotne nezávadné. Z prednej strany vyzerá darčekový predmet takto, z zadnej strany takto. Je to taká milá pozornosť, malá, ktorá nie je ani drahá, ale vie potešiť oslavenca. Na zdravie.